Ako sa cítiš tu na Slovensku, ako tu a v Gelnici a toto veci? Gelnici? Už nie som čo. Normálne, že ak sa cítiš, že či si spokojný na Slovensku, alebo rozmýšľaš nad odchodom do Anglicka, alebo do Belgicka? Tam nie. Nie? Nie. No a dám ti nejaké teraz z matematiky otázky, hej? Povedz mi, koľko je 3 plus 2? 4. Výborne. Koľko je 4 plus 7? 6. Výborne. A opakuj po mne, budem ti hovoriť mužstva z NHL a budeš opakovať po mne, hej? Ottawa Senators. Astatora. Výborne. Tampa Bay Lightning. Patali. Výborne. A Toronto Maple Leaf. Poltori. Portori, hej? No a ešte mi povedz Manchester United. North East. Výborne. A ešte mi povedz Chelsea Londýn. Zezondu. Zo Londýn, hej? No. A koľko máš súrodencoch? 2. 2 máš súrodencoch, hej? A to sú ono, či oni, či one? Nie, chlapci. Chlapci? Hej. A jak sa volajú? Alus, nie? Alois, hej? Ty si Alois a henty dvaja sa volajú Alois. Vy ste traja Alois, hej? Hej. Dobre. Tak tu ste momentálne videli zdegenerovaného jedného nášho Róma, ktorý, ako nie zdegenerovaného, máš vypité, hej?